Čaute, čaute, čaute. Dneska si dáme ďalšie video predstavovačky čisto nového gunu, ktorý si kúpil Kubo. Absolútne prekvapivé však. Ale okrem toho, chceli ste nejaké začiatočné návody a podobne, takže aj to, že čo urobiť s gunom, keď vám príde z krabice, ako sa k tomu zachovať, čo namazať a podobné veci. Video namazanie tam už jedno máme, ktoré nájdete v zoznamoch. Kubo, ktorý natáča stôl a pekne vám ukazuje každý jeden diel, ktorý ako postupne namazať. Takže do detailu úplne nepôjdeme, ale určite vám ukáže a poviem vám všetky základy. Takže Kubo, čo robíš vlastne, keď ti príde takto gun, ako ti prišiel tento, ktorý dokonca ani nerozbalil ani Doslova som to nerozbaloval, takže už viacej autentické video to byť nemôže. Je to CGS-ka, teraz boli v Poveri, alebo ešte sú v Poveri v Zľavách. Sú. Táto už konkrétne nie, tieto sa stihli vypredať. Áno, 260 € cenovka robí svoje. Takže 260 € je lacnejšie ako vaše AEGčka, takže nemyslím si, že je nad čím rozmýšľať. Doslova proste klasika. Človek si samozrejme, keď ešte príde celá objednávka, tak si skontrolujem, či tam všetko je. Ale tuto je to ešte aj takto zabalené. CGS-ky prídu zabalené takto. A proste dostanem k tomu zásobník, dostanem k tomu plničku. To videl takto. Jo, a toto je len papierová volovina. Uvidíme, či tu je tiež mozzarella ako tá Mark 18 RIS 3. Čo na to vravíš? Zatiaľ, ešte razenie na hlavni. Ty kukso, pekná. Ukáž. Akože jediná vec, čo ma štve, čo som vedel, že to tam bude, je to polymerové okienko. To ma štve. Toto polymerové okienko, na ktorom je takto 556, ale to za pár eur reálne dokážete vymeniť. Tu je to razenie na hlavni, ako vidíte, tak hlavenie je dokonca taká šedá, takže vyzerá to ako veľmi pekná MK. Ak ste hrávali CS 1.6, ak nie, alebo CS2, že ste takí zoomery, tak toto je presne to, čo si tam viete nakúpiť. Takže asi toľko a videli ste to zblízka. Fakt zaujímavý, pekný kus a ako vrajím za 260 €. Nie je o čom. Kubo, sadaj a ideš na to. No, prvá vec, teraz som si všimol, zvyknú to v tých obchodoch aj skúšať, čo vidím, že hej, čo ma akože neteší. Teraz úplne nevidno. Čo ma nevidno ma? Nie, dobre, trochu vyššie, hej. Zbranie v sejfe, takže odesti typujem, že jo, bola natiahnutá. Díky Power, to by ste robiť nemuseli. Prvá vec, skontrolujem si proste, či je všetko v poriadku. Toto je opačne našrobované, ale však dobre, respektíve treba dotiahnuť. Treba si popozerať detaily, či niečo nie je proste zle odliaté, alebo niečo také, či všetko vyzerá v pohode. Nejaký function check sa aspoň pozriem, vidím trysku, tryska vyzerá byť v pohode, ramienko v pohode, reset spúšte, zatiaľ vyzerá, že funguje. Zase áno, mal by som to namazať, ale tieto plynovky nie sú, to nebude dlho trvať. Nie sú úplne z cukru, takže naplním tam trošku plynu, nemusím to nejak hrotiť. Alebo poď sem a budeš vidieť aj na kameru, ako to ukazuješ a podobne. Vieš? No, môžem aj to. Ale si ohybný. Poď. Takže dal som si tam trochu plynu, skontrolujem komoru, predsa len nerád by som, to je podľa svetla, komora prázdna, nerád by som whiskymu strelil do televízora alebo niečo. Ahoj Mateo. Tvoj televízor spomínam. Takže... Did you mean to do that? Yeah. Fakt. Záchyt záveru, vyskúšaný. Dobre. Viacej veľmi strieľať z toho nebudem, lebo predsa len tie vnútornosti nie sú úplne, že ako natreté ani nič, takže pôjdem to namazať. Neviem, či ešte na tomto videu, alebo nie, ale aspoň som vyskúšal, že nič som nerozobral a zistil som, že zbraň funguje.
tým pádom viem, že... Už nie na tomto videu. No. Týmto pádom som vyskúšal aspoň funkčnosť zbrane, vybalil som si ju, pozrel som si, že čo tam je, že či je všetko v poriadku, či nie sú nejaké škrabance alebo nejaké poškodenie a nič som nerozoberal. Proste nikto mi nemôže povedať, že som to nejak akože spôsobil ja. Ináč veľmi dobrý tip, keď rozbalujete balíky, nahrávajte si videá, že či je tam všetko a aj keď rozbalujete zbrane, tak prvý raz, keby tam náhodou, že bol prasknutý grip alebo chýbala pažba alebo nejaké voloviny, tak máte dôkaz pre ten obchod, že proste vy ste to neboli, keď doslova na tom videu porušujete ten seal toho balíka. Takže whisky vám vie povedať. Mne tak zachránili jeden balík, lebo sme z poveru objednávali a bolo tam v akcii aktuálne nejaké svetlo, to sme dali do balíka a oni majú napríklad pover, má natočené, ako to dáva do balíka, Kuba má natočené, ako rozbaluje balík a už to tam nebolo. Medzi tým je tam nahodená iná páska a proste to zrejme niekto z nejakej firmy dopravnej vybral stade a teší sa z nového svetla. Samozrejme, oni mi preplatili naspäť peniaze. Ale napríklad v tomto je dobrý Anareus a ak sa pozeráte na nejaké iné obchody, že používajú svoju pásku, svojou páskou to obalia, to znamená, že keď vám príde balík napríklad z Anareusu a bola by prerušená tá páska, tá ich originálna, tak viete, že niekto vám toho otvoril predtým. Hej, to na povery, bohužiaľ oni používajú generické a tam proste človek nemá šancu vedieť, či to bolo otvárané alebo nebolo. Dobre, teraz chceš to namazať a potom... Chcel som sa len pozrieť donútra tým pádom akože začiatok, akože tie úplne prvé veci. Je to CGS-ka, takže poprosím šrobováky len. Takže je pevnejší ten pin, hej. Jo, ten pin. Ja som v podstate potreboval len toto. Tu inak mimochodom vidíte ďalší Fungel gun a je to Tomova nová krásavica. Tom je za kamerou. A teší sa z toho. Takže je to Daniel Defenska, tá 300 Henry Blackout a vlastne po tomto videu hneď budeme natáčať ďalšie s touto krásavicou malo. Tiež je to CGS-ka, tiež stála koľko? Stála nejakých 320 alebo tak nejak podobne. Takže viete, ako keď máte doma už frajerku, ženu alebo čokoľvek, tak stála milý úsmev 250. Alebo niečo. Alebo 250, dokonca občas bola zadarmo a kamarát vám ju požičal. Totálne som od Kuba nekúpil aktuálne termál a ten si nekúpil nejaký nový alebo podobne. A vlastne som si kúpil len novú kameru, lebo ju potrebujem k životu, viete, lebo termál kamera. Dobre, pokračuj. Takže tak. Pozriem si len ako to tu vyzerá znútra, že občas sa môže stať, že nejaké otrepky alebo keby bolo niečo zle vyrobené, ešte tu je tá šanca. Na blízko. Nech to pekne vidno. Tu, že by ste mohli vidieť nejaké veci po mašinovaní alebo podobne, presne ako Kubo vraví, že odrezky alebo kto ste familiárni s nejakými kovoobrábaniami a podobné veci, tak presne budete vedieť, ako to vyzerá nejaké kovové špony, ale myslím si, že na CGS-ke sme nič také nikdy asi ani nenašli. A neviem, už to našiel na nejakom gane, že by bol zle obrobený alebo niečo. Na Noveske prvej napríklad nebolo nič také. Nie, ale takto, kovové piliny a takéto veci nájdeš všade prakticky, lebo aj tu bola taká drobná, lebo vlastne sú to úplne nové kov na kov a proste tým používaním sa to poobrába o seba, aspoň tých prvých pár storán, že keď aj budete mazať, tak určite prvých pár akcií mažete po každej akcii a nie raz za uhorský rok, lebo proste tie materiály si ešte sadajú k sebe. Je to jedno, či máte nové auto, novú motorku alebo podobne, keď sa potrebujete na začiatku meniť ten olej častejšie, na motorky sa dodneska používa zábeh na auta, nie každý to používa, že sa po prvých 1000 km mení olej, aj tam môžete nájsť nejaké kovové piliny a tieto veci, takisto aj tu presne to je to, čo vám Kubo vraví, že prvých 100, 200, 300 rán, možno tam budú nejaké kovové otrepky a je lepšie to viac mazať, prídete o menej materiálu a bude to menej zničené na začiatku. Nezaverel, lebo nerád by som.
Akurát pozriem, že bolt, všetko v pohode, drží, nič zlomené, nič poškodené. Klasika, toto bolo aj na DNL-ke, že ak si pamätáš, to bolo v recenzii, že toto zatlačím dozadu a tá struna nemá dosť silu, kým sa to nevybeha. Ale to už je zase odbočenie. A hlavne, či je predok trysky v poriadku a či ten loader vlastne na BBčka. Kľudne to môžeš už ukázať zblízka, keď chceš. Či je ohnutý, olámaný, alebo niečo, lebo Boh vieš, či ako to oni skúšali. Všetko v poriadku, za mňa dobre. Už by som sa potom vlastne pustil do tej, že prvý raz si to namazať a potom by som sa od toho odrazil a pokračoval ďalej. Lebo zistil som, že zbraň prišla, zbraň funguje, je tam všetko, čo tam má byť a nemám sa s tým veľmi akože nejaké také, že ďalej, čo v tomto momente. Akurát to mazanie, ale na to video už máme a do toho sa veľmi... Tak dáme si cut, ideme to namazať a vrátime. Dobre, takže aktuálne sme ten gun namazali, aj ten druhý gun sme namazali. A Kubo si tam, ako vidíte, nahodil carry handle. Tak to vidno takto. Absolútne. Proti stene, že bude to vidno. Absolút cinema, absolút klasika. Už veci nemôže byť a prekvapivo to, ten carry handle, to mieridlo je fakt dosť vysoko na to, aby vám to nevadilo. Takže je to asi prvé mechanické mieridlá, ktoré mi vyhovujú. Vravím, video namazanie tam máme. Treba si to pozrieť. CGS oproti MVS-ku, okrem na bolte tej závlačky, je tam ešte niečo také strašné iné. Plus minus. Triska má kolmo skosené čelo. Jasné, ale máme urobené video, ako rozoberáš už z jedného trisku, takže toto je dosť podobné, že keď si pozriete to video. Vnútra sú identické medzi všetkými trelmi, aj toto je CGS-ka. Takže pozerali sme, vnútra sú identické, akurát táto menšia má skrátený buffer, lebo je tam skrátená tuba vlastne, ona je len takto, že buffer je tam asi takýto. Ale ináč bolty sú identické, naťahovacie páky, všetky tieto srandičky. OK, a vravel si teda, že príde ten gun, skontroluješ všetky veci, čo treba, akože či to sedí, namažeš to, čo ďalej? Čo ďalej by si robil s tým novým? Určite by som si to odmeral, takže dúfam, že máte meráky. A zobral to niekde na strelnicu, alebo proste, že kde sa dá, že vyskúšajte si, na či ihrisko, a nie z balkóna, hej, tak to myslím. Áno. Hovorím na strelnicu, lebo my máme k dispozícii strelnicu, to je zase pre nás akože výhoda, no. A upgradey, nerád upgradeujem veci, čo fungujú, ak nejdem vyslovene, že nejakú vec testovať, ale jednu vec, čo na CGS-kách určite by som upgradeoval, tak to je hop guma a to je asi jediná vec, ešte M-Pass by som tam dal, ale do hop guma ona nemá rada nízke teploty. Veľa z tých základných hop gum, čo sú od veľa firiem, vrátane VFCčka, TMK, takto, že strašne sú náchylné na nízke teploty. Takže to je jediná taká vec, čo by som tu len tak. A keďže je zima, tak pravdepodobne nebudem musieť dávať ani M-Pass, že budem kompletne v pohode v limite, takže to nemusím vôbec riešiť. Ale momentálne sú strašne tuhé tie piny, lebo je to ešte úplne nové a chcem to nejak rozumne vybrať. Dobre, ja som si to priblížil priamo na gun, Aha. aby si videl, aby bolo vidno plus minus, čo robíš. Samozrejme zadný pin, one bolt, predný pin a tak ďalej, všetko namazané, masné. Musím to dať naspäť, len aby mi nestrelil tento. Dobre, nerobí sa to najlepšie. Ja by som mu mohol pomôcť, ale... Mohol, ale dobre sa to sleduje. Môžete, akože viete, na mojich videách vidíte občas, ako tu trpím, tak konečne... Môžem trpieť ja, hej. Ano. Ja viem, ja si tieto veci väčšinou vystrihávam. Dobre, tento pin je strašný. Akože taký je tam tuhý, že neviem, či ho vyberem. Teraz sa 5 sekúnd nedívajte, hlavne tomu.
moje obľúbené kladivo. Lebo Guns Modify zásobníky sú Dobré kladiva. dobré kladivá. Toto doma nerobte, hej. Kým nemáte môj zásobník. Hej, keď to budete chcieť robiť, vypýtajte si zásobníky od Toma. Daj mi spodok, more. Dosť. Pozrite, čo mám. Nie. Nie, nevystrelím si, neboj sa. Teda. Keby si to teraz tlačil, tak veškerý plyn to vyfúkne zo zásobníka. Áno, a okrem toho, teraz čo sme sa s tým chvíľu hrajkali a podobne, tak samozrejme aj Guns Modify zásobníky tam pasujú, to moc používaš ty len Guns Modify zásobníky. Tie CG sú dobré, ale to... CG sú dobré v lete, inokedy nie. Áno, ako aj v ďalšom videu, aj vo viacerých videách vám spomíname, že práve relatívne všetky zásobníky, alebo väčšina vám bude ako tak fungovať v lete a v teple. Hej, tam nemá nič problém. Prečo my používame práve Guns Modify a TM-kové zásobníky? Je za to, lebo fungujú aj v zime. Aj na týchto ganách, není s tým problém. Takže toľko. Ďalej. Ja tu mám aj modrý. No, daj chudne. Tomu má aj takéto sexy zásobníky. Keď otvoríš moju tašku, tak sú tam aj všetky ostatné typy zásobníkov a môžeš sa na to pozrieť. Vidíte, existuje aj takýto modrý Mac, čo vidno, že teda je ako keby tréningový. Ale tie modré nosím len keď som v červenom týme. A čo ešte? No, počuli sme nejaké zvesti o tom, že TM-ko najnovšie stanagy budú mať iné feedlipy, aby fungovali len do TM-ka. Reálne sme ich ešte nevideli. Stretol sa s tým? Už niekto ti vravel, že to nefunguje? Nie, ale správy sa množia, takže keď všeobecne aj do iných klonov, napríklad Double Eagle, keď si budete kupovať teraz tieto TM-kové zásobníky, tak je dosť veľká šanca, že nebudú úplne správne fungovať tak, ako by mali. A ja to neviem nájsť šrobovák, čo tam pasuje. TM-kový stanak, jednotka. Hej. Samozrejme sú tam rozdiely, ale tie feedlipy stoja reálne do novesky na Tajvangane asi 3 eurá. Takže do 5 eur kus. Tie zásobníky aj s tými ventilmi sú fakt kvalitné, aj jedny, aj druhé. Občas sú niektoré drahšie, občas lacnejšie, občas sa jedni dajú zohnať, nedajú sa zohnať, ale s týmito máme dobré skúsenosti, preto ich odporúčame. S kadejakými týmito lancermi, alebo s ďalším kubovým Angry Gun lancerom. Alebo tam ten pôvodný. No toto je ten, čo mal Tomo. Alebo hoď mi ešte ten ďalší. Toto je cimácky oný stanák. Cimácky stanák, cimácky lancer a toto je lancer od Angry Gunu, tento čierny. Takže tieto zásobníky, ako vravím, pôjdu vám v lete, ale neviem, keď vám nepôjde gun a budete mať tieto magy a neskúšali ste žiadne iné, není to tým, že CGS robí na piču guny, alebo že to je zlé, alebo čokoľvek, ale možno treba trošku researchu, pozrieť sa na to, kde je problém, aký je problém a podobne, lebo poviete si, že Ježišmaria, sprosté GBBčka sú takéto vyberavé na takéto sprostosti, že to je chujovina. Neviem, či ste mali niekto posledné specný HK416 napríklad, alebo MTVčka, HPA, alebo kopec takýchto iných AEGčiek a HPAčiek, ktoré sú kurva, že vyberavé na zásobníky, ktoré použijete. Dokonca... Tuto je šrobováky, čo si mal, lebo tuto tam sú na stole, podaj mi ich prosím ťa tomu, lebo tuto som v Novričovej sade som nenašiel taký šrobovák, čo by tam pasoval. Takže vravím, že sú aj iné guny na to vyberavé, len možno tým, že vy ste sa s tým nestretli, neznamená, že tým pádom nič také neexistuje. Ja sa vám pozriem, či sme zaostrení, sme. Ale približené. Je, ale je to približené na Kuba a ja som tak nastavený, aby ma bolo vidno. A Kubo, čo tam vlastne robíš? Snažím sa vybrať tento jeden imbus, kľudne si ho pozri, ja hľadám niečo podobné veľkosti. Ten vzadu? Nie, ten malý, to malú dierku. To keď vyberem, Aha. tak celá zadná strana komory ide von a tým pádom viem vybrať predok aj celou komorou takto.
Ale bolo to v tom cimáckom videu. Je to v tom cimáckom videu, ale ukážem vám ten nastávací šroubík, ktorý môžete vidieť. Má v sebe malý imbusák, ten keď vybere, tak celá ho papka ide von. Toto majú CGS-ky výhodu oproti TMK, že nemusíte rozoberať celý predok, ale rozoberete ju takto na polku vzadu, vymeníte gumu. Namazal si ju, chcel si vymeniť hopku. Áno. Chcel som vymeniť hopku, aj to len kvôli tomu, Nemusí to byť na video. Že už tieto, nie je to prvá CGS, čo mám v rukách a viem, že ako sa tam chovajú tie hop gumy. Že tie proste chcem vymeniť. Ste na pauzol? Nie. Nie, OK. Daj mi prosím ťa lover. Nech sa páči, tu je lover. To sa idú skombinovať? Mali by. Dobrá otázka. Nevysyp to prosím ťa. Sú to CGS-ka. Malo by sa to aj kombinovať. To je v pohode. Jedna je Daniel Defense, druhá je klasická MK, takže uvidíme. Daj mi asi spodok. Ty si zober vrch. Áno, áno. Tam máš oný spodok svoj. Dobre. Väčšinou s tými zadkami býva problém, ale očividne nie. Tá dvojtonová je pekná. Ježiš, je to strašné. Akože keby som tam povymienial veci, tomto je nejaký plyn. Rovno ocykluje to ten oný. Je to tomová triska, takže. Ešte lepšie. Pozri na to. OK. To vyzerá jak nejaký skin z PSK. Dobre, takže očividne sú medzi Aj za sebou. ten hnusný CGS-kový, ten môj. Ah, Môj Gringas v tom. Tento? No. Wow. Hnoj. Mini PPM-ka. Hej. Alebo neviem, ako to inak nazvať. Ako Kubo vravel, je to Kubová triska. aha, dobre. Pôjde ľahšie. To bude menší tlak. Tá triska ma tak netrafí, ako jak jebe s tým zásobníkom. Ale prosím ťa, Dobre, že aspoň ten tanový, ten bol lacnejší. tento škaredý. Aspoň ťa donútim. Keď ti toto zlomím, tak ti kúpim nový šel na to. Takže si tak trochu rasista proti modrým? Nepáči sa mi hento. To tým chceš povedať? Tak je to training weapon. To by si nemal mať s tým vlastne problém. Dobre, vymenil si hobu gumu, predpokladám aj s prítlakom, hej. Ten Omega. Dobre, ja som videl, že Nie, napríklad... prítlak nie. Na Prítlak nie? CGS-kách nemeníš prítlak, lebo originál prítlaky sú väčšie. Aha, OK. Originál prítlaky, takže iba na MVS-kách meníš prítlak. A ja som pozeral minulé prítlaky, lebo som to niekomu posielal a všimol som si, že jasne, ty dávaš tie čierne a aká je tam rozdiel gumy. Tam je tá tuhosť, je tam že 60 a zelený je tam a rúžový a podobne, že To vôbec akože neriešiš ono, že aký je to. Zbytočne, Hej. všetko mi strieľalo, presne, vieš ako strieľa moje MTR-ko. Proste zvyčajne bereš ten tmavý, hej, ten čierny som ja videl, No ja že si som brával nedával normálne do noisky. maple leafácky prítlak, flamingo guma podľa toho, že na nižší výkon do 1,5, ako je tam napísané, do 1,5 joulu, štandardne proste 50 a vyššie 60. Hej. Dobre, takže toľko asi k prítlakom. Dobre, vymenil si hopgumu, v tomto prípade nie prítlak a čo ďalej? Odmerať. Odmerať. A podľa toho sa zariadím. Či tam treba empas, netreba. Aj keď teraz je to blbé, lebo reálne keď to odmerám teraz, tak a zoberiem to do Rastislavíc a tento víkend, ako s tým pôjdem hrať, tak to bude úplne iný výsledok, lebo samozrejme bude Zima. že minus 4. Takže všetko závisí od toho. Ale najlepšie, ak máte možnosť, ak ste v rodinnom dome, tak si to dajte niekde do chladu. Odmerajte si ho. Vyskúšajte si, či to funguje v zime. A to je asi všetko. Tam už ostatné veci sú len špekulácie. Vyskakujem. Hej, ale to robí aj oni, to robila aj Danielka, že otvárala Hej. proste. Dobre, to je asi všetko k týmto dvom Danielka ganom. to robila aj keď som
zarazil zásobník, ale táto to nerobí. Takže asi tak. A jo, to vyskočí. Lepšie. A no, takže neviem, hlavne ja napríklad aj hlaveň mením občas, lebo proste Maple Leafáckú hlaveň, keď tam chcete, tak stojí reálne asi 20-25 eur, pokiaľ nekupujete Crazy Jetu, a Crazy Jety sú dobré do nejakej dĺžky, že do nejakých 170 asi. Ešte tam majú nejaký akože význam, ale z tých dlhých moc asi. Ale keď sa nie. bavíme o CGS-ach, tak CGS-ko ako si ma celkom dobre hlavne dáva do týchto. Ukáž mi prosím ťa túto. Nech Lebo sa tam som páči. videl ten predok, ak tomu uvidím tú istú farbu, tak budem vedieť. Že, no to sú tie klasické hlavne, to je v pohode. Tuto nie sú ako v nových VFCčkách tie absolútne hnusné, dogrcané, hliníkové. vydrbané hlavne, takže No VFCčko dáva hliníkové černené a to je... trash. To je, aké by ste fúkali BBčka, fakt akože na VFCčku určite vymente hlaveň. A ďalej ideme k tomu videu, že nejaké basic veci a všetky tie vaše otázky a odpovede. Neviem, ktoré video z týchto dvoch vydám skôr. Takže toľko k tomu asi, keď si kúpite svoje nové GBBčko a poďme k všetkým základom okolo GBBčka. Čaute zatiaľ, kľudne, pozdravte vás spolu. Čaute. Ahoj.